Yeah, toto je MPP, Marok, Pater a pouličný autotóno. Chcem iba povedať, že človek sa mení každý deň. Ráno vstaneš s úplne inými myšlienkami. Chápeš? Hovorí sa tomu vývoj. Názory sa menia a o tom to je. Yeah. Najprv sa nenavidíme, disujeme a zhadzujeme sa na sílu. Chceme zaujať to publikum, čo smeje sa. A veríme tomu, že to, čo sa má na konci, aj tak stane sa. No mraky sa raz rozplynú a slnko zase hreje nás. Hej, celá tá scéna je tak prázdna, jak a kapela. Tak ako bez chlepu kick, jak bez Adama Eva. To, že sa práve cítiš závodov, je ilúzia. Nič není na veky, len dočasné jak infúzia. Život není nekedy taký brah, jak si ho predstavíš. Vždycky je to o tom, aký si a jak sa presadíš. Na konci tunela verím, že čaká na nás svetlo. Názory sa menia, rýchlo sem tam mi to prdlo. Nech ma tu nesúdi lig ani ty, jebem vás paraziti. Chytáte pokémonov, posielate nás do piči. Nemáte v sebe pokoru, povedz mi, jaký si ty. Robil som chyby.